Vítajte pri špeciálnej halloweenskej epizóde podcastu Skutočné príbehy. Dnes vás zavediem do sveta tajomných udalostí, kde hranica medzi realitou a fikciou môže byť tenšia, než si myslíte. Počas tejto epizódy vám porozprávam 8 príbehov, niektoré sú pravdivé, iné sú dielom mojej fantázie. Vašou úlohou bude uhádnuť, ktoré z nich sú skutočne založené na pravdivých udalostiach a ktoré som si pre vás pripravil ako halloweensku fikciu. Na konci epizódy vám prezradím pravdu, takže sa pripravte na tajomný večer plný napätia, strašidelných príbehov a pochybností. Možno zistíte, že to, čo sa zdá ako fikcia, je niekedy oveľa bližšie k realite. Takže sa pohodlne usaďte, stlmte svetlá, pre lepší zážitok odporúčam nasadiť si slúchadlá a teraz sa už nechajme unášať temnou atmosférou tohto halloweenskeho špeciálu. Prvý príbeh: Muž v zrkadle. Keď mal môj priateľ asi 4 roky, mal sa rozprávať s mužom, ktorého videl v zrkadle. Povedal o tom rodičom a oni boli prirodzene zvedaví, o čom sa spolu rozprávajú. Zrejme si mysleli, že má poriadne bujnú fantáziu. Ale on rodičom povedal podrobnosti ich rozhovorov, vrátane vzhľadu toho muža, jeho koníčkov a aj toho, ako zomrel. Nakoniec sa ukázalo, že jeden z bývalých majiteľov domu bol muž, ktorý v ňom spáchal samovraždu. Najhoršie na tom bolo, že jeho opis sa zhodoval s tým mužom, ktorého môj priateľ ako dieťa videl v zrkadle. Keď sa o tom dozvedeli jeho rodičia, do mesiaca sa z domu rýchlo odsťahovali. Príbeh číslo 2. Dieťa. Pracoval som na verejnom kúpalisku. Býval som tam ešte dlho po zatváračke, upratoval som bazén, jeho okolie a celú budovu. Jedného dňa asi o 2 hodine ráno som začal upratovať šatne, keď som zrazu za chrbtom začul detský smiech a šlapkanie bosých mokrých nôh. Okamžite som sa otočil, ale nikto tam nebol. Prezrel som celú budovu, celý vonkajší areál a nič. Dvere boli zamknuté a to dieťa sa naozaj nemalo kde skrývať. Nedalo mi to a pozrel som si záznamy z bezpečnostných kamier a zistil som, že som v budove sám, úplne sám. Bolo mi z toho veľmi nevoľno. Príbeh číslo 3. Zrkadlá. Presťahovala som sa do starého domu, ktorý som zdedila po príbuzných. Od začiatku mi bolo divné, ako sa tam tie zrkadlá správali. Každé z nich akoby odrážalo niečo iné. Niekedy som videla veci, ktoré sa vôbec neodohrávali a raz v noci, keď som sa pozerala do zrkadla, zbadala som svoj odraz, ako sa na mňa usmieva, hoci ja som sa neusmievala. Zlakla som sa, pretože to bolo po prvýkrát, čo som takéto niečo zažila pri pohľade do zrkadla. Dlhú dobu som sa nedokázala pozrieť do zrkadla, ale nakoniec som sa rozhodla postaviť čelom svojmu odrazu. V hlbokom strachu som sa pozrela a zašepkala som: Nie, ty nie si ja. V tom momente sa môj odraz začal akoby trhať, čo nasledovalo potom neviem inak opísať ako pocit, že ma chce to zrkadlo vtiahnuť do sveta za ním. No ja som sa snažila zo všetkých síl bojovať. Zakričala som, že nikdy nebudem súhlasiť s tým, čo chce. Zrazu sa zrkadlo rozbilo na malé kúsky a ja som bola akoby vyvrhnutá späť do svojho sveta. Opäť som cítila pocit slobody, cena za to, že som sa postavila svojmu odrazu, bola nezvratná, aspoň som sa zbavila tej temnej sily. Príbeh číslo 4. Babička. Celé roky som bývala s mojou babkou, mala izbu hneď vedľa mojej a vždy sa zobudila uprostred noci, aby išla na záchod. Ten bol v mojej izbe a keďže pri vstupe do izby bol malý schodík, nechávala som jej svietiť malú nočnú lampičku, aby nezakopla a niečo sa jej nestalo. Takto to bolo 12 rokov. Ani nie mesiac potom, čo zomrela, som raz ležala na posteli so svojou mačkou a psom, keď sa zrazu obe zvieratá začali o svetelko nejak zaujímať. Mačka prišla k nemu, začala doň udierať packami, pes sa posadil za ňu a v tichosti sledoval to svetlo. A potom sa stalo čosi zvláštne.
Nedokážem to presne opísať, no ako by sa svetlo okolo lampičky začalo ohýbať. V tej chvíli som mala pocit, že cítim prítomnosť mojej zosnulej babičky. Už je to 5 rokov a nič podobné sa nikdy neopakovalo. No do dnešného dňa pre ňu nechávam to nočné svetelko svietiť. Príbeh číslo 5. Lesný duch. Spolu s priateľmi sme sa rozhodli ísť na víkendový výlet do lesa. Hneď po príchode som pocítila, ako keby nás niekto sleduje, ale rýchlo som to hodila za hlavu, myslela som si, že je to len výplod mojej fantázie. Po prvom dni strávenom táborením sa začali diať podivné udalosti. Veci sa nám začali strácať a v noci sme počuli šepot viacerých hlasov. Všetkých nás to vydesilo a na druhý deň ráno sme sa rozhodli, že les radšej opustíme. Keď sme sa pokúsili odísť, zistili sme, že sme sa stratili a les sa akoby uzavrel. Panika nás pohltila a čím viac sme sa snažili nájsť cestu späť, tým viac som cítila, že nás niečo sleduje. Rozhodli sme sa spojiť sily a hľadať nejakú priamku, ktorá by nás mohla vyviesť von. Po niekoľkých hodinách blúdenia sme narazili na čudnú čistinku, uprostred stálo staré kamenné obetné miesto. Môj priateľ navrhol, aby sme položili niečo zo seba ako obeť, aby sme si získali priazeň lesa alebo lesného ducha. Keď sme to urobili, les okolo nás zrazu akoby ožil, počuli sme zvuky a začali sme cítiť teplo. V tom okamihu sa les otvoril a ukázal nám cestu von. Vystrašení sme utekali, až sme sa dostali k autu. Časť mňa si však bola vedomá, že sme prebudili niečo, čo naše myslenie nedokáže asi nikdy pochopiť. Príbeh číslo 6. Návšteva. Mala som asi 8, keď moja babička zomrela a brala som to veľmi ťažko. Jednu noc som sa rozhodla stráviť v dome, v ktorom bývala s detkom, aby som ho trošku rozveselila. O 3 ráno som sa zobudila a počula kroky na chodbe. Tom sa otvorili dvere do mojej izby, prešla nimi moja stará mama, odišla ku mne a zašepkala: Ahoj zlatíčko. A potom bez ďalšieho slova odišla. Bola som v šoku, nebola to spánková paralýza, lebo som sa mohla hýbať a na sen to bolo až príliš skutočné. Dodnes nechápem a neviem, čo to bolo. No viem, že keď som o tom povedala detkovi, len mávol rukou, usmiel sa a povedal: Za mnou chodí takmer každý deň. Nie je divu, že prišla skontrolovať aj teba. Príbeh číslo 7. Kniha smrti. Na bolšom trhu som kúpil knihu, ktorá ma okamžite zaujala. Na obale stálo, že každý, kto ju otvorí, dostane možnosť dozvedieť sa o smrti niekoho, koho miluje. Naozaj som sa snažil uzavrieť svoj smútok za zomrelou priateľkou, takže som sa rozhodol knihu otvoriť. Od prvej stránky som bol fascinovaný, no čím viac som čítal, tým viac som cítil, ako temnota preniká do môjho života. Kniha mi ukázala detaily jej smrti, veci, ktoré som nikdy nechcel vidieť. Každá prečítaná stránka ma posúvala hlbšie do šialenstva. Začal som mať nočné mory a počul som jej hlas, ktorý ma volal. Zistil som, že kniha je pascou na moju dušu a ja som musel bojovať o svoju existenciu. Rozhodol som sa čelom postaviť tejto temnote a na poslednej stránke knihy som zistil, že môžem zničiť knihu a zbaviť sa jej moci. Ale to znamenalo aj vzdať sa posledného spojenia s mojou priateľkou. Nakoniec som sa rozhodol, že knihu zničím a zbavím sa toho šialenstva, ktoré ma začalo prenasledovať. Rozhodol som sa, že spravím to, čo bolo napísané na poslednej strane knihy. Zakričal som meno mojej priateľky a súčasne som knihu roztrhol na kusy. Bol to boj, ktorý som vyhral. A s jeho koncom som pocitil úľavu. Ale zostala mi hrozná prázdnota, pretože som si uvedomil, že som ju navždy stratil. Príbeh číslo 8. Strážny anjel. Raz na výške som išiel na rutinnú návštevu terapeuta, ku ktorému som chodil už asi pol roka. Od začiatku sedenia bol akýsi mlkvý, no keď som sa ho opýtal, čo sa deje, len to zmietol zo stola a sústredil sa na mňa.
To sedenie bolo jedno z najdôležitejších a vyplávalo na povrch množstvo pochovaných spomienok a skutočností, ktoré mi neskôr pomohli sa uzdraviť. Na konci tohto produktívneho sedenia som sa opäť terapeuta opýtal, prečo bol teraz iný. Povedal mi, že keď som dnes vkročil do jeho ordinácie, nebol som sám. Spoločnosť mi robil akýsi majestátny bojovník, sálal z neho rešpekt a pokora a terapeut mal pocit, že pred ním musí po profesionálnej stránke podať ten najlepší výkon. Ubavilo ma to, zaujalo, no časom som na to úplne zabudol. O 10 rokov neskôr na opačnom konci sveta sa vedľa mňa nasťahoval chlapík z Portorika. Vydali sme sa na dennej báze a počase som sa zblížil ako s ním, tak aj s jeho celou rodinou. Jedného dňa sme na seba narazili a on bol neobvykle tichý. Opýtal som sa ho, o čo ide a on mi len lámavo odpovedal: Vieš, že ťa sleduje vojak? Okamžite som vedel, o kom hovorí. Na otázku, ako vyzerá, mi obaja, aj sused, aj kedysi terapeut, odpovedali to isté. Vysoký blondiak s charakteristickými kučerami, v jednoduchom akože brnení a bol neobvykle biely. Ani jeden z nich netušil, že môj brat bol vysoký kučeravý blondiak a zomrel, keď mal 14 rokov. Po celý život a očividne aj po ňom ma ochraňoval a ja verím, že je to práve on, kto ma stále sprevádza. Tak priatelia, a sme na konci nášho halloweenského špeciálu. Dúfam, že ste si tieto príbehy užili a že som vám trochu zamotal hlavu, čo je pravda a čo fikcia. Teraz je na čase odhalenie. Príbeh číslo 1. Muž v zrkadle. Ak ste tipovali, že je tento príbeh založený na skutočnej udalosti, máte pravdu. Tento príbeh je skutočne pravdivý a ukazuje, že niektoré detské fantázie môžu skrývať desivé pravdy. Príbeh číslo 2. Dieťa. Ak ste si mysleli, že ide o vymyslený príbeh, mýlite sa. Tento zážitok je skutočný. Príbeh číslo 3. Zrkadlá. Ak ste si mysleli, že ide o vymyslený príbeh, máte pravdu. Tento príbeh o zrkadlovom svete je len výplodom mojej fantázie. Príbeh číslo 4. Babička. Tento zážitok je veľmi osobný a silný. Ak ste tipovali, že ide o pravdivý príbeh, tak máte pravdu. Tento príbeh sa naozaj stal. Príbeh číslo 5. Lesný duch. Môže byť príbeh o lesnom duchovi pravdivý? Kto vie, či sa niekde v tmavých lesoch neodohráva niečo, čo ešte len čaká na odhalenie? Môže to byť pravda? Môže, ale tentokrát to pravda nie je. Príbeh s temným lesným duchom som si takisto vymyslel. Príbeh číslo 6. Návšteva. Ak ste si mysleli, že ide o vymyslený príbeh, je na omyle. Toto je skutočne pravdivý zážitok a dievča, ktoré smútilo za svojou babičkou, dostalo šancu sa s ňou znovu stretnúť. Príbeh číslo 7. Kniha smrti. Príbeh o knihe, ktorá hlavného hrdinu takmer pripravila o dušu, je opäť len výplodom mojej fantázie. Príbeh číslo 8. Strážny anjel. Ak ste si mysleli, že ide o fikciu, musím vás sklamať. Tento príbeh je pravdivý. Na začiatku sa to zdalo ako zvláštna udalosť, no skutočnosť, že terapeut a neskôr aj sused opísali rovnakého vojaka, je nielen desivá, ale aj nádherná. Jeho zosnulý brat, ktorý sa zjavuje ako strážny anjel, je dôkazom, že naša láska a spojenie s našimi blízkymi pretrváva aj po smrti. Tak čo, priatelia, ako ste dopadli? Odhalili ste všetky príbehy, alebo ste si mysleli, že pravda je fikcia a fikcia naopak pravdou? Podelte sa v komentároch o to, kedy ste prišli na to, že vás ťahám za nos, alebo ste sa nechali nachytať a ponoriť sa do hĺbky mojej fantázie. Teším sa na vaše reakcie a postrehy. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite zanechať like a prihláste sa na odber, aby naša komunita mohla ďalej rásť. A ak chcete byť medzi prvými, kto si vypočuje nové príbehy, kliknite na zvonček. Teším sa na vás všetkých, ktorí sa stanú súčasťou našej podcastovej rodiny. Ešte taká malá posledná výzva: ak máte vlastný strašidelný zážitok alebo príbeh, ktorý vám naháňa zimomriavky, napíšte ho do komentára. Ak ich bude viac, pripravím ďalší špeciál, kde si vypočujeme vaše skutočné príbehy.
Ďakujem, že ste tu dnes boli so mnou a prajem vám temný a bezpečný Halloween. A pozor, nikdy neviete, čo vás čaká za rohom.